Rozhodol som sa, že sa do 4 rokov rozvediem so svojou manželkou. Moja žena je neuveriteľne talentovaná, taký ten človek, čo je dobrým kamarátom pre každého, kto potrebuje pomoc. Robí v neziskovke, stále niekde dobrovoľníči, pomáha rôznym komunitným organizáciám. Z toho nie sú peniaze, ale ju to naplňa. Už od promócií rozmýšľala, že si spraví ďalší titul. A keď sa jej v práci začali diať problémy s vedením, rozhodla sa dať výpoveď a ísť na nový dvojročný program na univerzite. Ide do toho spolu s kamoškou z dobrovoľníctva. Tá má plán založiť firmu, ktorá bude podporovať všetky tie neziskovky a chcela by, aby sa k nej moja žena pridala. Je to pre ňu veľká príležitosť a je z toho nadšená. Ja som u nás doma hlavný živiteľ. Vždy som jej hovoril, že ak ju práca nebaví, nech si nájde niečo iné. Nie je to typ, čo skáče z roboty do roboty, ale teraz prišiel čas na zmenu. Lenže tým pádom je finančne závislá odo mňa. Robím 40-70 hodín týždenne v práci, ktorá mi vysáva dušu. Keď prídem domov, varím večeru. Ona je stále zaneprázdnená svojimi aktivitami, takže ak to nesúvisí s jej skupinami, zabudne na to a ja to musím naplánovať a urobiť. Na výške som mal zdravotné problémy. Posledné 2 roky sa mi to vrátilo. Ona necháva veci všade po zemi, smeti nedá do koša, riady nechá hocikde. Je pre mňa ťažké udržať tempo, keď mám zdravotné problémy a som non-stop unavený. Moje víkendy sú teraz v podstate ďalšie pracovné dni. A ona je 3-4 večery do týždňa preč na akciách, často do 11 alebo aj do 2 ráno. Roky sme sa o tom rozprávali, ale nič sa nemení. Vie, že to spravím. Vie, že keď povie, že je preťažená, ja to príjmem ako dôvod. Som unavený. Som osamelý. Stále jej robím kávu, akú má rada. Varím jej obľúbené jedlá. Plním jej týždenný dávkovač vitamínov. Neprestanem ju mať rád. Ale keď dokončí školu a bude finančne stabilná v novej práci, môže si vziať 80% všetkého, ale kávu si už bude musieť robiť sama. Toto tempo nedokážem ťahať až do smrti.